Ty pôsobíš veľmi placho, napriek tomu, že na obrazovke pôsobíš veľmi suverénne. No, ale to je pre mňa veľmi príjemné. Ja to mám veľmi rád, že zrazu, keď ty rozprávaš civilne, ako myslím, nemoderuješ reláciu a nerozprávaš sa s niekým pred kamerou, tak to je hrozne také príjemné. Si veľmi, nehovorím, že tam si nepríjemná, ale si iná. A tu si veľmi plaká. Ty sa bojíš ľudí, lebo teraz mi to napadlo. Ako paradoxné je to, že môj teda mediálny obraz absolútne nekorešponduje s tým, aká som ja v realite, len ja s tým už nemôžem nejako bojovať, pretože... Ja som vykričaný buzén. Ale ty asi. Ďakujem veľmi pekne. Ne, to je super. Počúvaj, Erika, ja tu sem tam až každý rozprávam a teraz to poviem teba, a sem tam niekto pošle do piče. Vieš, že na tej, myslím na seba, keď točíš smotáku, poviete, že ale prosím. Môžem sa istím, ja idem so zapnutým mikrofónom a to si my to nesnímame, ale naozaj to je vypnuté. Alebo vieš, keď máš taký latentný nejaký náznak, že by ťa mohol, tak nám uvatať, že ja väčšinou so zapnutým mikrofónom a to už každý, keď zbada, tak už musíme už tvári. Tak toto sa neodváži. Kto ti vytvoril ten imidž? Toho, že si taká diskofilne zaujímavá, taká slovenský... Prečo to je diskofilne zaujímavá? Víš čo, je to taký strašne si trendy. Že máš taký zaujímavý štýl, taký nie bežný, nie bežne vnímateľný na ulicu, povedzme. Ja viem, že to je večerná relácia, ktorá je smotanka, ale je to, si ho sama vytvorila, alebo to je práve tá Andrejová práca? A či si s tým súhlasila? No tak mňa už na vysokej škole alebo na strednej prezývali, že provokatérka, lebo ja som milovala také tie všelijaké oblečenia extravagantné, nehovorím, že to bolo vždy vyberené, lebo ja už som, ja som v tomto polcovi, mama má zmysel pre to estetičné, ja som sa trošku tak švihla bokom, niekedy sa mi niecelkom vydarilo, ale musím povedať, že ten Kúsalík napriek tomu fakt, že v 18 rokoch začal, sa tam pretlkal všelijakými možnými spôsobmi, že keď dostal tú šancu v Smotánke, že si ju vážil a urobil pre mňa maximum. Ale má z toho aj on, však nebudem sa tváriť, že dostal vďaka tebe ďalšie zákazničky pravdepodobne a posunul sa ďalej. Oblíka, nemôžem teraz hovoriť, že koho všetkého, lebo však to sú v podstate jeho biznisy. A za tučné prachy, že už začína mať podozrenie, že o chvíľu začne zarábať viac, jak ja, to už by ma naštvalo. Nechcem sa spýtať, koľko zarábaš. To je bolo dosť nediskrétne. Lebo väčšinou známi ľudia, ako aj ty, tým, že si na obrazovke, majú veľmi veľa vecí zadarmo. Teraz sme k tomu prišli. Ostatní, na čo míňaš najradšej peniaze? Vieš čo, na čo? No ani neviem, že na čo. Kedysi to bolo také, že na tej vysokej škole, ja ani neviem, že ak sme to chodili na tú vysokú školu, však ja som 5 rokov chodila na vysokú školu, ja si nepamätám, že by som niekedy jedla. Ja si pamätám len, že sme pili stále. Taxikom sme chodili a nakupovali sme, ako po diskotekách. Ja si nepamätám na tie skúšky. Sme pili a fetovali. No, toto neviem, čo je. Počúvajte ma, ja som raz bola, niekde sme boli... Poď dozadu. Sme boli, zhodou okolností, sme boli niekde taká partia, nebudem menovať, jedna moja mediálne známa kolegyňa, nechce sa tu opierať o mena, lebo to môže byť vždy vytrhnuté z kontextu, nechcem do tohto namačať nikoho iného. Že to bola diskotéka bratislavská a sa tam rozoberalo to, že to je nejaké 2 roky dozadu, že čo to je fetovanie. A ja teda naivný tu pôň v tomto smere nevzdelaný, ktorému nikdy nič takéto jednoducho sa nedostalo pod nos, tak len som počula, Takže hneď začíname s bielým. Som počula raz, jak moja mama hovorila, že majú tolu v pivnici a že ho treba skovať, lebo že dôjde brať s kamarátmi. A že toto fetuje, ale to je 15 rokov, 28, aj viacej, možno 25 rokov. Ja som sa opýtala v tej spoločnosti, že či sa fetuje toule. Že nie som to ja zobrala, že to už iba bezdomovci prešli. Ale rozumiem, že sa na diskotéke pred 2 rokmi opýtam, no dobre, bola tam kolegyňa jedna moja, nepoviem, nechcem, akože nehovorím, že ona zrovna vedela, čo sa fetuje, len bola také... Nehovorím zrovna, že ona si dávala ten toule. Nie, ale vybuchli do smiechu, že teraz sa fetuje už niečo iné. Čo sa fetuje, Ivo? Všetko. Áno? Akože podľa mňa najčastejšie sa fetuje, ja neviem, asi kokain, nie? To vy bohatší si môžete dovoliť. Prepáč mi, my sme na heroine. Keď sa ožerem z toho, alebo ja som fakt nič nedala, odvezeš ma do skúšky? Ja som ešte počul o tebe takú vec, že ty vieš, kedy ojebávaš, to som počul, že vtedy, keď povieš, že ja si nepamätám. Lebo ty si veľmi dobre pamätáš, že veľa vecí.
Vieš, ja si máš dobrú pamäť. Lenže ja to mám po otcovi, že ja si pamätám len z prostosti. Mama hovorí furt, že teda, že my dvaja, lebo ja s mojím otcom, keď sedíme si pri futbale, alebo čo, že oci, že no, my máme mačky, že a keby mačky hrali fotbal, že a aké dresy by mali, a Foter také 2 sekundy zauvažuje, že také štráfované masárske kabátiky. A mama, ktorá je taký pragmatický typ, ktorá celý život teda tú rodinu držala v boku, taká otca v 54 na ambulancii, keď ordinoval porážku dostal, tak ho kloplo, tak odtedy je na invalidnom dôchodku, čo je, mám 81 rokov, mama je o 10 rokov mladšia, tak ale mama vždycky, že o čom vy sa dokážete rozprávať, ale ja sa v podstate tými blbostiami aj živím, vieš? Áno, však aj ja. Rodičia sú veriaci, ako si je hovorila, ja som pochopil z toho, čo hovoríš, prísnu výchovu. Vieš čo, matka, áno, až na škodu podľa mňa. A vás bili? Nie, že no, moja mama mi kľudne teraz vylepí jedno, ale keď sa ti uľaví. Ja som dostala raz facku, facku od mami, lebo my sme vždy tak raz za 4 roka chodievali do Piešťan, do Tuzexu nakupovať, neviem, či to ešte niekto bude, Ivo si bude pamätať, čo je Tuzex. No, do Tuzexu sme chodili do Piešťan nakupovať a vždy teda taký rodinný nedeľný obed v Magnolii alebo v Edene, to boli také vychýrené hotely. Ja som tam videla Pipi Grill a mne tam strašne chutilo jesť a ja som tam chcela nejaké kurá a mama, že nie, že ideme sa slušne nájsť ako slušná rodina. Tak som jej povedala, že čo sa hrá na dámu. Z ruky som tak cez papulu dostala z prepáč, že nebola silná, ale... Hej, kura vyletela. Potom otec ma raz naháňal, lebo to som počas majstrovstiev sveta vo hokeji asi v 84. keď sme hrali finále medzi čo bolo Ruskom a Československom, nepamätáš? Tak to som bola taká... Nesledujem fotbal, som chcel povedať. Že otec už keď bolo to najväčšie, akože sa rozhodovalo na posledné minúty, tak ja som zobrala sodovkovú fľašu, to si možno pamätáte, a Potrovi som na plešinu nastriekala. On stal v televízii a začal ma naháňať. Samozrejme ma nedobehol, ale... No, ja som mal taký... Ale raz ma dobehol za niečo a nie, facka nie, ale nejaký buchnát, na čo ja som začala kričať, že mi určite zlomil chrbticu. Samozrejme som hrala na to, že môj otec je lekár, tak hneď vyšetrovať, že či náhodou. Tak som jajkala, kričala, ale samozrejme nič mi nebolo. Kedy si bola naposledy v New Yorku? Raz sme boli pred 2 týždňami. No a pýtam sa to aj trošku preto, lebo si urobila takú reportáž v jednom zaujímavom klube. Ty si v ňom bola, alebo si sa sprostredkovane dozvedela o tom klube? Podľa mňa najdekadentnejšom klube, ktorý v New Yorku je. Ako sa volá? The Box. Ja som nebola v tomto klube, moja sestra bola v tom klube, čo je zaražajúce, lebo moja sestra je o 5 rokov mladšia odo mňa, ale bola v Londýne a tam to nie je až také dekadentné, tam to nie je až také šokujúce. Čím to je šokujúce? No tak napríklad, čo tam je, masturbujúca žena, ktorá má menštruáciu a masturbuje s banánom a potom si ho odbalí a z jeho, ja neviem, ďalšie je také akože rôzne, toto myslím, že bolo také najmiernejšie. A potom tie, ktoré boli tie také, že úplne najhoršie, že sa tam natierali vlastnými fekáliami, tak to som ani nenapísala do toho článku, lebo už sa mi zdalo, že to je možno cest. A to... Ale predstavte si, mňa zaujalo ani nie toto, že toto beriem, že OK, je to až taká dekadencia a taký underground, aký my ani nevieme si predstaviť, lebo na Slovensku sme veľmi konzervatívni a tak ďalej a tak ďalej. Ale mňa šokovalo, že akí všelijakí ľudia chodia do toho klubu. No, bohatí. To by si mohla povedať, že nám chodia aj ľudia, ktorí sú to aj známi ľudia, nie? Určite, aj známi sú to ľudia, aj sú to bohatí ľudia, už len ten jeden stôl, myslím, že na jeden večer stojí nad $1000 a tam ešte nie je zahrnuté pitie a všetky tie veci okolo toho. Ďalšia otázka, ktorú pokladám a dávam každému, kto sem príde. Podľa teba, kto je lepší moderátor? Vilo Rozboril alebo Alena Herbanová? Oni sú obaja vo svojom fachu podľa mňa veľmi dobrí profesionáli. Aj moja mama, aj Vilo Rozboril. A ja som nebola celkom... Nevedela som presne, čo si mám myslieť aj o Modré z neba. A teraz sme to tento týždeň pozerali. A tým, že málo pozerám televíziu, tak ako som to pozerala, tak som si uvedomila, že ak by nebol taký sociálny, ak by nemal také veľké srdce, tak by to nemohol tak dlho robiť a robí to podľa mňa špičkovo. Takže je výborný moderátor, podľa mňa Vilo Rozboril a moja mama, tak nemôžem na ňu nič zle povedať, lebo si ju neskutočne vážim. A
A je to fantastické, že má ten priestor a má tam také osobnosti a že práve vyzdvihuje a dáva priestor ľuďom, ktorí by normálne nemohli čo povedať v médiách. Ty keď moderuješ, tak pre mňa je veľmi zaujímavé, že tam pretváraš ľudí. A ty sa tým aj chce zaoberať, lebo sama si povedala, že moda je pre teba hrou, máš priateľa, ktorý je na to špecialista, ty si vlastne aj v časopise Elle si povedala minulý mesiac práve takú vec, že teba moda preto baví, lebo je to taká hra a že sa s ňou hrozne hráš. Nemyslíš si, že práve preto hovorím o českom časopise, mutácii tejto veľkej mega firmy ako je Elle, lebo v tých Čechách, keď robia zmenáre, tak tí ľudia sú takí alebo uvoľnenejší, alebo sa viac tešia. U nás, keď pozerám tu zmenáre, tak tí ľudia ako keby sa ani netešili, že sa ich snažíte zmeniť. Myslíš si, že to je toho, že nemajú sa z čoho tešiť, alebo že je to z toho, alebo je to z toho, že nie sú spontánni? Oni sa možno aj niekedy netešia. Ale nie kvôli tomu, že by to nebol ten výsledok dobrý, ale myslím, že my Slováci sa niekedy tak bojíme potešiť sa, byť taký hrdý na seba, že wow, že dobre vyzerám, alebo čokoľvek, alebo wow, niečo viem. Že je také sympatickejšie možno byť taký stríznený a taký smutný z toho celého. A ešte taká vec ma zaujala, že aj v tých Čechách tí ľudia sú veľakrát nie až tak škaredí ako u nás, že vy si nastav tých škaredí vyberáte, alebo oni sami píšu, lebo napríklad pre mňa je zarážajúce, že ten Vilo Rozboril vždy nájde do toho Modrého z neba takých ľudí, že ja to preto neviem pozerať, lebo mňa hrozne bolí srdce, keď to pozerám, lebo mi ide vytrhnúť to srdce, že naschvál to je také tlačenie na emócie, že ja sa pri tom rozplačem. Ja idem na onkológiu, ja si z tých ľudí robím srandu, keďže aj sám som onkologický pacient a neviem, ako to je u nás s tou krásou teda, že či sa tí ľudia až takí škaredí sa prihlásia, alebo vy si tých najškaredších vyberáte, aby to bolo zaujímavé. No ja som si tam minule pozrel, to bolo príšerné. Áno, bolo ma skôr až srdce z toho. Tak áno, vyberáme takých ľudí, ktorí majú niečo za sebou, že si to zaslúžia. Že máme tam pani, ktorá schudla 80 kg. Tak keď niekto schudne 80 kg, tak a priori to nie je to modelka. Tak trošku, to telo je už no. A myslíš si, že bolo to dobré, že si vlastne od malička chodila do nemeckých škôl a píšeš po slovensky? Píšem lepšie po nemecky podľa mňa, alebo... Kto ti robí právopis, kontroluje? Už je to dobré, už je to oveľa lepšie, ale keď som normálne... Bola som vždy zvyknutá po nemecky písať a vždy som podľa mňa dobre písala po nemecky. Nešla mi matika, nešla mi chémia a takéto, ale z tej nemčiny som bola dobrá. A prečo si sa ty jebala na tá Slovensko späť? Však ja neviem, ja to tu mám rada. A to si prišla? No, ja to tu mám rada. Myslíš, že tam by si sa nevedela uplatniť? Tak asi hej, ale v tom roku my sme mali nejaké veci, kvôli ktorým som musela prísť na Slovensko, rodinné. A nedalo sa to inak riešiť, iba že by som bola egoista a povedala by som si, že kašlem na to a nebudem to, akože dobre, tuto ja mám svoju cestu. Takže som sa vrátila. Rika, ale ešte teraz mi napadlo, že ja som sa ťa nespýtal, že ty stále s tým mikrofónom beháš za tým Borisom Kollárom, on ti nikdy neponúkol genetický materiál, alebo aspoň bývanie. No to je veľmi pekné. Však si krásna žena. Jasné. On má slabosť na krásne ženy. Vieš čo, nechcem ti povedať, že už sa nepamätám. Ja som stará Erika, Sa z toho chce vyvliecť, ale povedz ti takto, že nebudem komentovať.